Ahojte priatelia, toto video som sa rozhodol natočiť pre tých, ktorí uvažujú nad tým, že si objednajú bicykel Canyon cez internet. Rád by som tu zodpovedal otázky, ktoré trápili mňa, keď som nad touto kúpou uvažoval. Zároveň poviem, aký je rozdiel medzi bicyklom Canyon v tej konkrétnej cenovej kategórii a medzi ostatnými bicyklami, ktoré som si prezeral. Ale v prvom rade, prečo som si musel kúpiť nový bicykel? Lebo ten starý mi ukradli! Kradol! Fúj, aby viac nekradol, odťať. Takže, prečo Canyon? Keď som si začal porovnávať dostupné bicykle v tejto cenovej kategórii, 1300 €, dospel som k záveru, že všetky bicykle alebo všetky dostupné značky majú zhruba plus minus tú istú výbavu, to znamená sme na prehadzovačkách ročíma na SLX alebo vyššia rada XT, alebo GX od firmy SRAM. Zároveň tieto bicykle majú takmer všetky vidlu RockShox so 100 mm zdvihom, je to buď vidla Recon Judy alebo Recon Silver. Keď som si to porovnal s bicyklom Canyon, zistil som, že Canyon v tejto cenovej kategórii s výbavou Shimano XT používa vidlu Fox 34 Rhythm so 120 mm zdvihom, ktorá by sa mala lepšie správať v teréne. Zároveň ďalším benefitom tohto bicykla je to, že v cene 1300 € oproti iným bicyklom máte v ponuke teleskopickú sedlovku. Verím tomu, že túto teleskopickú sedlovku ocenia hlavne tí, ktorí robia prudké jazdy dole kopcom, kde vám do cesty môže behnúť hociaký výmoľ, hociaký konár a hociaký strom. Takže, preto som sa rozhodol pre bicykel Canyon. Balíku, o ktorom sa bavíme, ponúka toho trošku viac ako ostatné bicykle. Zároveň ten druhý dôvod, prečo som si vybral Canyon, je ten, že ten bicykel sa mi páči. Ako to fungovalo? Navštívil som stránku Canyon, vybral som si konkrétny bicykel. V mojom prípade sa jedná o bicykel s pevným rámom, s prednou odpruženou vidlou, to znamená hardtail. V ponuke sú samozrejme aj celoodpružené bicykle. U mňa bola voľba jasná, pretože zhruba 50% robím po asfalte a 50% po lese. Aj keď si dávam nejaké zjazdy, nikdy to nie sú nejaké veľmi náročné terény. To znamená, hardtail bola jasná voľba. Pre tých, ktorí uvažujú nad celoodpruženým bicyklom, treba rátať cenu krát 2 alebo krát 3. Takže navštívil som stránku Canyon, vybral som si horský bicykel, hardtail a prešiel som na sériu Grand Canyon. V tejto sérii som si vybral bicykel Grand Canyon ALSL8. Vybral som si farbu čiernu a musel som zadať svoju výšku a výšku v rozkroku. Veľkosť bicykla sa na stránke Canyonu určuje podľa Perfect Position System. Je to systém, ktorý vyvinul Canyon pri návšteve zákazníkov na svojej predajni v Nemecku. Tento systém vám určí, akú výšku potrebujete. Meriate si svoju výšku od podlahy s miernym rozostupom bez topánok a zároveň si zmeriate od podlahy výšku v rozkroku. Tieto dáta, keď zadáte na stránke Canyonu, vyhodí vám systém veľkosť bicykla, ktorá je pre vás určená. Ja keď som zadal do systému aj o 2, o 3 alebo o 4 cm viac, stále som bol v kategórii L, meriam 186 cm. Pevne som veril, že Nemci vedia, čo robia. Keď mi došiel bicykel, zistil som, že táto veľkosť mi sedí. Predtým som jazdil na bicykli Scott s XL rámom, ktorý bol samozrejme trošku väčší. Pri tomto bicykli mám pocit, že mám lepší kontakt pri jazde s riadením. A mám pocit, že to ťažisko je malinko nižšie položené, takže musím povedať, že za mňa veľkosť OK, je to fajn. Takže, ako to prebiehalo? Keď som si vybral veľkosť, respektíve keď mi systém vybral veľkosť, potvrdil som objednávku, zápätí mi došiel e-mail o potvrdení objednávky a došli mi informácie, ako urobiť úhradu. Spôsob úhrady je buď platobnou kartou alebo prevodom. Ja som urobil prevod. Objednávku som vygeneroval v sobotu, úhradu som urobil v sobotu. Zahraničná platba bola zúčtovaná bankou až v pondelok. Canyon dostal peniaze na účet v stredu. Vo štvrtok mi prišlo potvrdenie o tom, že bicykel expedujú. A prišli sviatky, prišla Veľká noc. Piatok bol štátny sviatok, pondelok bol štátny sviatok. Bicykel cestoval v útorok, cestoval v stredu. Vo štvrtok konečne dorazil. Ak máte nejaké skúsenosti so skladaním bicykla, je to zábava. Problém bol, keď som zistil, že zadné koleso je oddelené od kostry a samozrejme aj prehadzovačka je demantovaná. What the fuck is this? What the fuck is this? Čo je obrovské mínus.
Napísal som chlapcom do kanionu, keď už nič iné, tak k tomu privláte prosím vás aspoň návod. Menej zdatný človek si to jednoducho nedokáže poskladať sám. Máte dve možnosti. Buď budete lúskať na internete a zisťovať, akým spôsobom si to zložiť, alebo to odnesiete profesionálom, aby vám to poskladali. Takto som to spravil ja. Týmto pozdravujem chlapcov z firmy Outdoor Sportscom Košice. Faktom je, že som čítal strašne veľa recenzií, ako prišiel bicykel poškodený, respektíve ako išiel na nejakú inú adresu. Musím povedať, že Canyon tento systém postupne vyladil a dostal ho na takú úroveň, aby to fungovalo. U mňa tá dodávka bola v poriadku a bola relatívne rýchlo. Myslím si, že celkovo ten systém prebehol dobre, bicykel je fajn, veľkosť mi sadla, takže ja som spokojný. A pevne verím, že ak sa takto rozhodnete, budete spokojní aj vy. A prajem vám veľa šťastných kilometrov.